Milí novomanželia, prišli ste do tohto chrámu, aby ste pred kňazom a svedkami prijali sviatosť manželstva. Priviedla vás tu vzájomná láska a chcete, aby Kristus, večná láska, poženal vaše rozhodnutie a sprevádzal vás na spoločnej ceste manželského života. Spolu s vami sa tešíme aj my, tu prítomní, ale raduje sa dnes i spoločenstvo Svätej Cirkvi, pretože vašim manželstvom pribudne do neho nová mladá rodina. Všetkých vás tu prítomných v mene Cirkvi Kristovej srdečne vítam a spoločne budeme prosiť Všemovúceho Pána Boha, aby toto sviatostné manželstvo bolo uzavreté na jeho česť a slávu a vám na radosť a spásu. A pretože sviatosť manželstva je nerozlučiteľná, prosím vás, aby ste zodpovedali na tieto otázky. Miron, si slobodne a pevne rozhodnutý vzáť si za manželku túto Marcelu? Áno. Nesľúbil si inej žene manželskú vernosť? Nesľúbil som. Marcela, si slobodne a pevne rozhodnutá vzáť si za manžela tohto Mirona? Áno. Nesľúbila si inému mužovi manželskú vernosť? Nesľúbila som. Nech teda Kristus sviatostne spečáti vaše rozhodnutia.